Zo z tých 6000 hektárov paradiči še v zavartým prostore, plasteníkoch i skleňaných zagradoch pestujú na kolo 1000 hektári. Tohoročná jar bola bar živná i paradiči, jak i drugi rošliny, ktorí ľubia teplotu, dosť požňa zo vegetáciu. Rošliny v zavartým tiež požňa, okrem hevtých, ktorí boli zohrievaní. Jeden príklad produkciu u zohrievaným plasteníku máme u Kuli. Dneško otrhujeme spodnje listce, zapožnjeli sme kuzalje, stihneme. Potom pooberáme uzretí plody. To minimum, co zrobíme. Nie času, robím i drugi roboti, ta plasteník kus za nezbani. Sašovi hlavna robota pravenie konstrukcijev za plasteníky a robí i drugi roboti, tomu produkcija paradičov u plasteniku, ktorý slúži jak reklamni prikladnik, tak povest hobby. Tak to hovorí lepšie im bez zohrívania. Medzi tým, keď paradiči dojdu za oberanie, cena už spadne na 80, pošvitko i na 60 dinári. Je tu veľa roboty, toto ľudia zabúvajú. Keby im nemal zohrívanie, ani by im nerobil toto. Plasovať včasný paradiči nie češko, cena dosť dobrá, ale nie je lojálna konkurencia zo Albánii i Makedonii takým produkovateľom daku zhubiš česce, bo im zbýva dobrú cenu, tá ona švitko spadne, hoč paradiča zo nezohrievaných plastenikoch ešte nedozrela.